Platí jedno pravidlo. Ak chceš kráčať rýchlo, choď sám. Ak ďaleko, poďme spolu. Odbory musia držať spolu a byť silnými partnermi. Ak budeme silnými partnermi, ľudia sa nemusia báť o svoju budúcnosť. V rámci svojho regiónu alebo dokonca zamestnávateľa sa môžeš obrátiť na svoju miestnu odborovú organizáciu. Kontakt nájdeš buď na stránke www.ozkovo.sk alebo priamo u svojho zamestnávateľa, ak je u ňoho zriadená základná organizácia. Ďalšie informácie o OZ-kovo nájdeš na Facebooku. Odborový zväz Kovo zastupuje viac ako 180 000 zamestnancov. Poďte k nám a budeme silnejší. Aj ekonomicky, aj spoločensky. V prípade, že v tvojom regióne alebo u zamestnávateľa nie je vytvorená základná odborová organizácia, radíme ti, vytvor ju. Mať istotu a dobré sociálne zabezpečenie je pre zamestnancov veľmi dôležité. Odbory ponúkajú práve tento aspekt. Nájdi minimálne 5 záujemcov o členstvo v OZ-kovo. Aspoň jeden musí byť starší ako 18 rokov. Praktická rada, najlepšie je, ak sú to pracovníci s pracovným pomerom na neurčitú dobu. Odstránite tak riziko, že zamestnávateľ s vami nepredĺží zmluvu, ak ste na dobu určitú. Poďme ale na konkrétne kroky. Vyplňte tieto 3 formuláre. Žiadosť o zaevidovanie základnej organizácie, prihláška za člena OZ-kovo, dohoda o zrážkach zo mzdy. Následne zvoláte prípravný výbor a spíšete zápisnicu a uznesenie z výboru. Mená týchto 5 ľudí sa oznamujú zamestnávateľovi, ale nemusíte sa báť. Ak budete patriť medzi nich, budete mať zvýšenú právnu ochranu pred skončením pracovného pomeru zo strany zamestnávateľa, ako aj pred opatreniami, ktoré by vás mohli znevýhodňovať voči ostatným zamestnancom. Ak budete aj vy vo výbore odborovej organizácie, zamestnávateľ s vami nemôže skončiť pracovný pomer výpoveďou ani okamžitým skončením pracovného pomeru bez predchádzajúceho súhlasu výboru odborovej organizácie. Žiadosť o zaevidovanie pošlite na OZ-kovo spolu so zápisnicou o založení. OZ-kovo túto žiadosť posúdi a ak sú splnené všetky podmienky, zriadi základnú organizáciu a potom OZ-kovo oznámi ministerstvu vnútra vznik základnej organizácie a požiada o pridelenie IČO. Po pridelení IČO vám odborový zväz Kovo vystaví evidenčný list, niečo podobné ako výpis z obchodného registra, ako doklad o vzniku. Prostredníctvom vašej odborovej organizácie si potom môžete uplatňovať svoje práva a povinnosti, ktoré vám vyplývajú z členstva v odborovej organizácii. Po vydaní evidenčného listu odborový zväz Kovo skontaktuje vášho zamestnávateľa za účelom stretnutia, na ktorom predstavíme vašu novú odborovú organizáciu a požiadame zamestnávateľa, aby umožnil odborovej organizácii jej riadne fungovanie, teda poskytol miestnosť a technické vybavenie. Ak bude rásť členská základňa, ľudia budú pripravení bojovať za svoje požiadavky, dokážu si vytvoriť priestor a byť silným partnerom pre zamestnávateľov aj politikov. S prípravou kolektívnej zmluvy vám samozrejme OZ-kovo pomôže. Začnime sumárom najdôležitejších bodov kolektívnej zmluvy. Pri kolektívnych zmluvách je veľmi dôležité dbať na to, aby články o odmeňovaní a sociálnych benefitoch boli dobre natextované, pre zamestnávateľa záväzné a pre zamestnanca vymožiteľné. Ďalej je pri kolektívnej zmluve veľmi dôležité, aby sa obe strany, ktoré kolektívnu zmluvu uzatvárajú, dohodli, že odmeňovanie a sociálne benefity sa budú kolektívne vyjednávať každý rok. V kolektívnych zmluvách dokážeme vyjednať nielen vyššie mzdy, kratší pracovný čas, väčší rozsah dovolenky a iné benefity, ale predovšetkým pocit spolupatričnosti medzi členmi a zamestnancami, že vo svojom boji za lepšie pracovné podmienky nie sú sami. Po získaní všetkých dokumentov si základná organizácia zriadi účet, na ktorý budú členovia poukazovať členské príspevky. Členské príspevky sa odvádzajú buď vo forme zrážok zo mzdy, príkazom na úhradu alebo inkasom. Členský príspevok tvorí 1% z čistej mzdy. 75% z členských príspevkov zostáva u vás vo vašej odborovej organizácii, 25% sa odvádza odborovému zväzu Kovo. Predsedníctvo OZ-kovo tvoria členovia predsedníctva Rady OZ-kovo.
Tí sú zároveň regionálnymi lídrami, na ktorých sa môžete podľa vašej príslušnosti obracať so žiadosťami o pomoc, koordináciu a podporu. Byť členom odborov je privilegium a prestíž. Pridajte sa k nám a spolu môžeme zmeniť stav veci. Zhrňme si odborárske minimum. Ak nemáte u svojho zamestnávateľa zriadenú základnú organizáciu, neváhajte a urobte tak. Potrebujete, aby ste sa dali dokopy 5 zamestnanci. Priatelia, každý z nás chce žiť plnohodnotný, šťastný a predovšetkým zmysluplný pracovný život. Na to, aby sme viedli ten kvalitný pracovný život, potrebujeme sa nutne vyznať v spleti rôznych zákazov, príkazov, nariadení, skrátka otázok pracovnoprávnej oblasti. Odborový zväz KOVO je tým špecialistov, odborníkov, či už v pracovnoprávnej oblasti, či už v oblasti BOZP, ale aj v ďalších otázkach. A odborový zväz KOVO vie, ako riešiť problémy, ktoré vás trápia. Nebudeme ich riešiť namiesto vás, ale s vami. Preto sa pridajte k nám.